Čaute ľudia, dneska s tým odomknúť Siriusa zo Sirius biznisu. Neviem, koľko mi teda chýba, 7, ale neviem si to vypočítať, nie som taký Einstein. A dobre, ideme si zahrať hru zámika, nebudem to zdržovať a poďme na to. Dobre, toto ma pomôcť nemusím, radšej mám hastovú save zone. A akože ja iné mapy ani neviem, ja viem len tu jednu, lebo keď som hral rankedy, som sa modlil, aby boli. Akože internet nemám najlepší, asi to aj vidno. Akože vy to možno máte plynulé, ale ja to nemám vôbec plynulé, mi to strašne seká. Takže toto video asi bude dosť osekané. Akože pomaly snexy. Stačí mi len 4. miesto. Akože neviem, koľko tu ešte chceme čakať. Spomalím, aby som mohol byť rýchlejšie. A je to tam, ľudia. Ja už, dobre, zabijem. Tak odskočím. A nebudem zdržovať, nech ma zabijú. Viete, to sú drinovia. Dobre, aspoň toto. Dobre, máme prvú hru. Ja vám vystrihnem a pôjdeme rovno na poslednú. Tak zatiaľ čau. Ježiš, skoro som zabudol. Poďme si s tebou otvoriť Chaos Drop. Tak poď, tak. Nevadí, je tam nový fik. A čože? Epic? 2 epiky, to je ako jeden myfik, ne? Poď aspoň kredity, keď už tak. Nie, nevadí. Dobre, ja sa vám ozvem až poslednú hru. Späť poslední 2 brawlery a mám Siriusa. Poďme zapnúť hru a poďme si pre Chaos Drop. A čo by bola sranda, keby mi z toho Chaos Drop padol práve ten, ak sa volá Sirius. A ja by som tu pušoval 5 hodín, celkovo možno 10 a prosím, padne mi odtiaľ. Toto si preskočím až do toho Chaos Dropu, lebo to video nechcem mať zase, aby bolo 2 hodiny. Dobre, tak ešte raz si tú hru preskočíme. Dobre, máme 3. miesto, takže ideme si pre ten Chaos Drop a poslednú hru som si nechal kázať moju obľúbenú brawlerku. Takže môjho obľúbená brawlera Mortisa nikto nemá, ale to mi nevyšlo. Dobre, toto je, neviem, kto je Barley, tak toho dáme nič. Káma, teraz by ma zabil Bara, tak by som sa najviac trápil na svete. Poď, prvé miesto, jesák! Prvé miesto, dáme tu Sigmu, akým jasne dojde, nebolo. A plus 13, to je úplne pohode, ja som Juju nikdy moc nemusel. Ale kaze hej, takže poďme si otvorniť Ultra Chaos, ježiš, bro, si moc verí. Dobre, tak. Kamo, what? Nie, je to len myfik, ale 2 myfiky môže byť 500 kreditov, nie? 1000, dobre, poďme v pohode 1000 kreditov. Hej. A máme tu posledného brawlera. Kaze. A budeme mať, áno, ináč naschvál som to, neurobil som to aj kvôli tomu, že je to moja obľúbená brawlerka, ale kvôli tomu, aby to vyšlo, že Ultra Legendary a Ultra Legendary. Takže poďme na to. Zoberieme si pekne Kaze, úplne hore musíme zašprintovať. Dobre, ideme na to. Zatiaľ nemám na ňu skin, ani nemám potrebu kupovať. Poďme na to, ľudia. Ideme si, dorite len noha, ja. Dobre, ľudia, nebudem sa snažiť kempiť, ale normálne hrať, lebo Kaze je fakt dobrá brawlerka, takže by som nemusel kempiť. Takže sorry, ale s mistrom P, no, na tejto mape, na 5 poweru je to ťažké, no. Dobre, poďme na ty vole, perník! Ja chcem perník. Som trošku perník! Ježiš, ale to vyznelo, nie ten perník, myslel som ten perník. Dobre, poďme si pre power klipky. Už len 2 miesta máme Ultra Legendary. Videl som tu, že je Rosu, ale tá žiadno... Dobre, idú Jessie. A hejo. Kámo, už sa to blíži. Ultra Legendary, nový brawler Sirius, dneska ho budem pušovať. Dobre, tak. A je tam dobre Ultra Legendary brawler Sirius, ľudia. Ja som extrémne natešený, že si ho zahrám. No kámo, tak to asi už nedám, že? Tak dobre, nevadí. Ale je tam, ľudia. Je to tam, Sirius! Kámo, tak to je nabušené video. Poďme si ho vyzvihnúť. A pam, vidíme si. Nie je tam. Počkej, kedy končí sezóna? Zajtra už? Toto končí. Takže to video asi vyjde neskôršie. A je tam. Climb. Je tam Sirius! Tak, no nic! Kámo, tak to je pekné, ale moc pekné. No nic, tak. Sorry, Dodo. Niečo mám tu. To je asi ten voucher, ak som získal. A je tam, že 100 brawlerov. A ja si idem ich hneď vylepšiť. Takže nie na max, lebo až toľko nemám. No, akože dosť som si... Ježiš. Dám si túto gadgetu. A Star Powerku zatiaľ kupovať nebudem. Ale kámo,
vyzerá to dobre. Akože, síce som prišiel o niekoľko tisíc powerpointov, ale to sa nevyrovná tomu, že idem pušovať túto Siriusa. Akože mega sa teším, keďže pušnem. Ako má title? The Bunny Sheets. Dobre. Poďme to celkom pekné. A ja si pôjdem asi túto hru s ním zahrať aj s vami. Poďme si ju vyskúšať. A ďalšie video asi bude push na Siriusa, neviem na koľko, ale určite ho musíme pushnúť. Ale sranda, už tam je, že proste 100 brawlerov. Veď mi tam musia pridať vyhľadávanie, veď to nenájdeš kamo nikdy. Kamo, som strašne z toho natešený, lebo asi prvý z klubu ho mám, si myslím. Dúfam teda. Akože 100 brawlerov je trošku moc, nie? Dobre, ja neviem, čo robí všetky gadgety, ale viem, že je dobrá, lebo som si ju preto vybral. Dobre. Ja aj to je dobré, keď som ho zabil. Ale už mám klona Poka. No tak to je veľmi dobré, že? Reálne, keď toto, tak ona bude tak učiť. Že ultinu nedávajte asi dovkedy nebude potreba, lebo on pôjde za vami proste, vidíš? Takže pôjde aj na nejakého útočníka asi. Dobre, tu dám šíp. Dobre, už mám dvoch Pok, jednoho Leona. Tak, kámo. To je moc, takže tam niekto asi bude, keď tam strieľali. A mal som pravdu. Dobre, v pohode. Ja si myslím, že bude extrémne OP. Akože brutálne. On je extrémne OP. V môjom videu, keď bol, tak on bol na 8. mieste. Takže ja som dával to 5. Alebo v 8. mieste, keď som sa díval na Analyticsy. Dobre, sme dvaja. A teraz tam dám na ňu. Tak, aby tam útočili. Dobre. Kámo, prečo to je tak OP? Vysvetlí mi. Dobre, dám tam šípku, aby tam išli. Kámo, to je až moc OP, nie? Šípka. Ale toto si nemyslím, že úplne vie. Tu je to bot, takže by som to mal vyhrať. Ale je to tam. Win za Siriusa, kto by to mohol povedať? Všetci, ale nevadí, je to tam. Dobre. Pecka video. Dobre, keď som to... Počkaj, ešte niečo mám free v shope, tak sa pozrieme. A Sirius Box. Akože to mi už je na nič, keď už mám Sirius. A tak môže tam niečo padnúť. Hypercharge! Yes! To mi hodí. Dobre. Dobre, tak to v pohode. Mne sa to páči. Akože 5000 powerpointov, nie, počkaj, 5000 XP double bolo fakt dobre. Keď sa vám to video páčilo, tak zanechajte like, odnes vaše poklesne blbčoko ja a o ďalšieho videa sa vidíme zajtra. Takže čau.